Tak ahojte, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu si urobíme unboxing na jednu českú firmu, ktorá mi poslala balíček. Je to balíček od jednej českej firmy, ktorú by som vám chcel predstaviť, a tá firma sa volá Fishing Solution. Fishing Solution vyrába rybárske vybavenie tak trochu inej kvality, čo znamená, že vyrába to všetko zo nerezu. Nerez je materiál, ktorý sa hodí do tohto prostredia z dôvodu toho, že tu kvalita je základ. Keďže poveternostné vplyvy, ako je dážď, voda, všetko možné, to nám ničí tú výbavu, a práve nerez je z hľadiska dlhodobého používania kvalitný, a preto firma Fishing Solution vyrába nerezový materiál, ktorý je troška drahší, ale zároveň je kvalitný a vydrží vám na veľmi dlhé roky. Tak a poďme si otvoriť balíček. Už sa neviem dočkať a som zvedavý, čo mi firma Fishing Solution poslala, a poďme na to. Tak kamoši, nech sa páči, toto je balík, ktorý mi poslala firma Fishing Solution. Zatiaľ som ho neotváral, musím sa vám priznať, že v minulosti som už párkrát balíček otvoril, predtým než som robil unboxing. V tomto prípade to tak nie je, čiže neviem, čo je vo vnútri, takže to bude 100% autentické, tak ako to má byť. No nič, ideme si to otvoriť. Takže v krabici sa nachádzajú takéto dve menšie krabičky, no a tu sú už potom zabalené tie vidličky, takže ideme si rozbaliť jednotlivé časti, takže jednotlivé krabičky. Ako prvé tu máme takúto krabičku s nápisom Fishing Solution, ako môžete vidieť. Takže ideme si to tvoriť. No a vo vnútri máme takúto brožúrku, kde máme ich príslušenstvo a tovar, ktorý predávajú. Takže tu tak môžete vidieť stojan, hrazdy, vidličky, robia dištančné tyčky, držiak na čln, rodloky a uši, čo sú pre mňa veľmi dôležité na mojich výpravách, či už na rieke alebo na nejakých štrkoviskách, keď chytám nejako kade-tade bokom na nejakých takých ťažšie dostupných miestach, aby mi tá ryba proste nestiahla ten prúd do vody. Takže to tam všetko majú. No, v krabičke mám teda pero, takéto drevené s ich logom Fishing Solution. Ďalej tu máme gumený náramok, drevená kľúčenka, to mám veľmi rád, takže za to ďakujem. No a tu mám tiež ďalšiu kľúčenku, takúto kovovú, taký štítok s ich logom v čiernej farbe, takže to si buď nechám alebo niekomu podarujem. No a v týchto stružlinkách sa ukrývajú dve takéto tácky plastové. Tieto tácky slúžia na to, aby ste si ich vedeli dať na tú konkrétnu vidličku a môžete si tam dať napríklad ihlu, bite floatku alebo to, čo potrebujete. Hej. Takže mám tu dvakrát takúto tácku menšiu. No a na konci je tu ešte takáto väčšia tácka. No a tu si predpokladám, že môžete dať na stojan alebo na hrázdy. Hej, takže takúto ešte veľkú tácočku mám, to budem určite využívať. Takže, lebo vždycky, keď som pri prútoch, tak niečo takéto mi chýba. Takže toto si určite dám na stojan a budem to používať. Takže ideme ďalej. Ešte sú tu nejaké magnety. Predpokladám, že to sú nejaké redukcie. Zistím, neviem aktuálne, o čo sa jedná, takže sú tu ešte dve takéto magnetky. Dobre, takže to by bola jedna krabica. Prejdeme na druhú. A v druhej krabici sa nachádzajú takéto uši. Nerezové uši, viete asi na čo slúžia, a tieto konkrétne sú kompatibilné so swingrami od značky Fox. Ako môžete vidieť, je to kus kovu, takže je to super, vyzerá to perfektne. Verím, že to bude mi slúžiť nejakú tú dobu
Takže takéto uši, mám ich tu 4 kusy. Dve klasické a dve tie na foxatské swingre, takže dve takéto. A potom takéto klasické, ktoré poznáte, to sú univerzálne. Môžete tam dať napríklad hociaké pod to, hej, lebo na týchto foxových je tu takéto predĺžené ramie, toto plochá ramienko. No a tu si to viete takto z boku zasunúť tie foxatské swingre, hej. A na tomto to nie je, hej, takže to sú také, ako aktuálne mám. A len, ja neviem, čínskej výroby, takže toto tu je určite o mnoho lepšie, kvalitnejšie a hlavne sa mi to páči a je to v matnej farbe, takže to oceňujem na tejto firme. No a ešte v tejto krabičke mám rodloky, to asi každý pozná, to si dáte na zadnú stranu stojana alebo vidličky, to je jedno kde už. No a tu máte tú rohadinku. Ako si položíte prut a si to zaistíte takouto gumičkou, no a keď vám zabere kapor a napríklad chytáte niekde na rieke, máte to bokom nahodené niekde, po prípade vyvezené a aby vám nesťahol ten prut do vody, tak viete si to zaistiť takýmto rodlokom. Takže toto už určite všetci z vás poznáte, minimálne väčšina, takže rodloky, super. Takže to by bolo z druhej krabičky všetko. Ideme na to hlavné, na čo sa najviac teším, a to sú vidličky a nejaké hrazdy. Dobre, takže ako som spomínal, ostali nám tu už len nejaké balíčky. Začneme s tým najmenším. A to sú, predpokladám, že hrázdy. Všetko je to pekne zabalené voči poškriabaniu, nejakému poškodeniu. Takže cením takéto bublinková folia. Ináč ja mám veľmi rád takéto otváranie. A no, takže máme tu hrázdy. Kokso, má to riadnu váhu. Takže, ako môžete vidieť, sú tu hrázdy, je to jedna pára, oni majú nejaký špeciálny systém, čiže nedá sa to nakrútiť, ale vy to, predpokladám, že do tej vidličky dáte a nejako zaistíte. To máme aj tu hore, oni majú takýto systém, hej, že proste vy si ten napríklad signalizátor nakrútite na tento závit a si to tu len tak jednoducho rýchlo položíte a dotiahnete a ono sa to vôbec ani netočí a drží to pevne, čiže je to super. Za mňa pecka, je to kvalitne spracované, nevidím tu nejaké žiadne plastové časti, takže toto, priateľe, bude fungovať a najbližšie, jak chcem vraveť, strašne veľa rokov. Je to krásne na týchto šrubkách a máte ich takéto decentné logo firmy Fishing Solution, čiže FS. Takže máme, predpokladám, že prednú a zadnú hrázdu. Dáme to na bok. No a ďalej tu máme vidličky. Si otvoríme tiež. Sú takto pekne zabalené, taktiež sú koncovky, aby sa nikde nič nepoškodilo, je to pekne ostré, je tu na konci závit a medzi nimi dokonca majú aj takéto plastové krytky. Kokso, tak toto je akože, priateľia, riadna váha. Brutál, pozrite sa, hej, toto by mala byť vidlička v rozmeri nejakých 50 až 80 cm. Takže viete si to nastaviť podľa potreby. Hej, ja som si pri dohovore vybral, že chcem dve tie kratšie a dve dlhšie, takže tu mám dve 50 až 80. No a ešte tu mám veľké, keďže som chcel nejaký taký univerzál alebo stred, tak som si vybral ešte 80 až, neviem,
Musím sa pozrieť, neviem teraz presne tú vzdialenosť, ale tieto by mali byť väčšie a na výber majú viac veľkosti, teraz po novom majú nejakých 20-25 cm, takže máte určite z čoho vybrať. No ale toto, priatelia, tak toto je Armageddon Brutal. Taktiež aj krytky na konci. V strede to máte tiež s takýmito plastovými krytkami spojené. No a mám tu ďalšie dve hrazdy, ktoré určite budem používať či už na rieke, alebo napríklad na tej širave, alebo na nejaké proste väčšej vodnej nádrži, kde si to viem napichnúť. No a pekne dostatočne vysoké. Viem si to kombinovať, viem napríklad použiť tieto tu dve vidličky a dám si k tomu túto hrazdu, môžeme si to vyskúšať, že tento stredový závit si dáme preč a dám si tam čisto len túto hrazdu, no a pekne si to dotiahnem, ono sa to vôbec nehybe, je to krásne, nerez matný, takže vyzerá to dosť luxusne. No a tu si viem dať tie uši, signalizátory, takže za mňa jedna veľká pecka, idem si to teraz asi prehodiť. No a nič, ideme to testovať, skúšať. To by bolo z balenia všetko. Ak by vás zaujímali nejaké podrobnejšie detaily, informácie, kľudne mi napíšte, ja vám odpíšem, alebo všetko ostatné si dokážete nájsť aj na stránke fishingsolution.cz a všetky dostupné informácie nájdete na webe. Takže ďakujem za sledovanie tohto videa. Ako ste už mohli pochopiť, toto video je na konci. Takže ešte raz ďakujem za sledovanie a majte sa. Vidíme sa niekedy na budúce. Čau.